No, tak je tu naozaj taká výzva do našich radov, že musíme sa snažiť maximálne nejakým spôsobom ako vyslovene len v indikovaných prípadoch bakteriálnych infekcií tie antibiotika používať, aby teda sme maximálne obmedzili nárast rezistencie na antibiotika. A druhá dôležitá vec je, by som povedal, že je tu ako keby otázka, že musíme viacej pracovať s imunitným systémom. Čiže viac možno aj tí praktickí lekári dneska by mali používať a používajú rôzne látky, ktoré ako stimulujú imunitu, zvyšujú obrannú schopnosť organizmu. Čiže máme rôzne také vakcíny, ktoré sa užívajú normálne ako v kapsliach napríklad. Ale tu by som chcel zdôrazniť, a je veľmi veľká stúpajúca úloha očkovania, lebo keď zaočkujeme človeka proti nejakej bakteriálnej infekcii, napríklad proti zápalu plúc, pneumokokovému, čo takáto vakcína je už bežne k dispozícii, no tak on neochorie, on nedostane tú infekciu. To znamená, že ani následne žiadna antibiotická liečba nemusí prebiehať a ani sa neuvažuje, že či je nejaká rezistencia, nie je rezistencia. Čiže práca s tým imunitným systémom, že jednak stimulácia imunitného systému, prevencia očkovaním môže tiež zmeniť situáciu vlastne v tej modernej medicíne a zasa môže nejakým spôsobom pomôcť, že v konečnom dôsledku akože sa nedožijeme zasa tej minulosti, kedy veľké počty ľudí zomierali na závažné bakteriálne infekcie.